Ahojte milí rodičia, ahojte milé deti. Dobrý večer. Chcel by som vám predstaviť túto krásnu knižočku Amálkové rozprávky, ktorú som napísal a ilustroval cez koronu. A sú tu naozaj prekrásne rozprávky na štýl starých ľudových rozprávok, kde dobro víťazí nad zlom, kde sú králi, princezné, draci. A chcel by som vám dať takú malú ochutnávku. Tak si posadajte, milé detičky, a ideme si prečítať kúsok z jednej rozprávočky. A bude to rozprávka o láske v pekle. Kde bolo, tam bolo, za 7 horami a 7 dolami žila stará žena s 3 dcérami. Všetky už boli súce na vydaj, no najmladšia Eliška o ženíchovi ani počuť nechcela. Za to jej 2 staršie sestry už očkom hľadeli po mládencoch a najmladšej sa smiali, že ju iba záhradka s kvetinami zaujíma. Nemohla však za to, rada sa v nej celé dni zvrtala. Mati ju mala najradšej, lebo také dobré srdce mala naša Eliška. A nikdy nikoho neohvárala ako jej 2 staršie sestry. Tie hneď o každom v dedine vedeli a na každého čosi nepekné mali. A keď ľudí Eliška bránila, ešte jej ju vysmiali a do hlúpania jej vynadali. Tak sa drobná dievčina radšej do záhradky pobrala, kde nikomu nezavadzala. No jedného dňa, keď sa v zemi nerýpala a kvetinky presádzala, začula v dome prenáramný krik. Rýchlo zahodila z ruky lopatku a utekala do domu, čo jej nohy stačili. Dobehla práve vo chvíli, keď jej 2 čerti rohatí pod svoje dlhé čierne plášte jej sestry ovinuli a v tej chvíli zmizli. V dome zadunelo, ako by z dela vystrelili, a zostal po nich iba kúdel dymu. Z diaľky k nej doliehal čertov smiech a jeho slová. Čertom slúžili, čerti si uverú. Nešťastná ich matka, čo z kuchyne dobehla, sa zhodila s nárekom Eliške okolo krku. Ach, dieťa moje, čo len teraz s nami bude? Čo si bez tvojich sestier počneme? Nariekala a utierala si do šatky zaslzené oči. Nebojte sa, mamička, ja svoje sestričky opäť domov prinesiem, aj keby som mala do samého pekla pre ne ísť. Len sa vy nebojte, mamička, utešovala ju Eliška, no sama netušila, ako to urobí. No len čo sa na cestu chystala a na dvore tátoša sedlala, počula zo svojej záhradky akýsi tichý hlások. Eliška, Eliška, poď aj k nám sa ešte rozlúčiť. Prekvapená pribehla ku kríčku s krvavo-červenými ružami a jemne sa ich dotkla. Tu som, kvetinky moje, šepla láskavo, odtrhni si z kríčka trojružu. Za to, že si sa o nás vždy tak pekne starala, ti bude na dobrej pomoci. Keď budeš v núdzi, iba ju ovoňaj. O ostatné sa nestaraj. A teraz choď, zachráň svoje sestry, tak, ako si zachránila aj nás. Ďakujeme ti za to, Eliška. A tak blúdila Eliška horami dolami. Celé dni a celé noci, až prišla jednému veľkému zámku. Hneď sa do služby pýtala, mala veľké šťastie nevšťastí, pretože pomoc do kuchyne potrebovali. A tak začala Eliška v kuchyni vajcia rozbíjať, cestovalkať a kráľovi chutné koláče vypekať. Kráľovi veľmi chutili, nešlo jej však do hlavy, prečo sú tu všetci takí smutní. Ešte nikoho nevidela smiať sa. A tak sa na to raz pýtala starej kuchárky. Ticho, to ani nahlas nevyslovujú, v našom kráľovstve je zakázané smiať sa. Odkedy sa náš princ, jediný kráľov syn, do pekla k čertom slúžiť vybral. Keď sa narodil, neprajná čarodejka ho zakliala. Vraj, keď dovrší 18, sám sa k čertom prihlási. Zachrániť ho môže iba čistá láska, ktorú ale v pekle nemajú. Samozrejme má to aj pokračovanie. Ale tu je odkaz pre rodičov. Kto by chcel, mal záujem o túto krásnu rozprávkovú knižku, tak mi napíšte správu a ja ju hneď zabalím a pošlem, aby ste už zajtra mohli čítať svojim detičkám z tejto naozaj prekrásnej rozprávkovej knižočky. Sú tu krásne ilustrácie. Ale teraz už dobrú noc.